Poslednú predvianočnú nedeľu pokračoval basketbal dvojzápasom kadetov proti tradičnému rivalovi zo spišskej Novej Vsi. Dva rozdielne zápasy, dva rozdielne výsledky. V prvom meraní síl si od začiatku stretnutia Novovešťania dokázali vytvoriť rozhodujúci náskok, ktorý neustále zvyšovali. Našim mladým chlapcom sa nedarila streľba a ani prechod do útoku, naopak hostia streľali z každej pozície a úspešne. Polčasových 17:51 vyzeralo na debakel, no v poslednej štvrtine už hosťom dochádzali sily a naši dokázali stiahnuť na celkom priateľných 60-88. Do druhého zápasu nastúpili levodskí kadeti ako vymenení, tréneri naordinovali úspešnú taktiku, na ktorú už unavený súper nenašiel odpoveď. Takmer celý zápas domáci viedli, súper musel neustále doťahovať tesný náskok. Obdivuhodný výkon pätice Statočných, ktorá odohrala takmer celý zápas na čele s bojovníkom Adriánom Semanom, pre ktorého nebola ani jedna lopta stratená, nakoniec dotiahli zápas do víťazného konca. Konečný výsledok 82-76 je jeden z najväčších úspechov kadetov v tomto ročníku vôbec. 5 chlapcov si pripísalo dokopy všetkých 82 bodov. Už spomínaný Seman, ďalej Matej Kamenický a Števo Petrovič nastrieľali po 19 bodov, 15 bodov pridal Marek Valent a Karol Kočan prispel 6 bodmi. Gratulujeme chlapcom k peknému výkonu a výsledku. My sme v priebehu asi 15 až 18 odohrali 4 zápasy. Včera sme, lebo toto sú chlapci, ktorí sú nižšia kategória veková, čiže jednak, že sú mladší a nevydržia za 15, alebo to by aj dospelý hráč mal veľký problém. Odohrali v podstate 4 mužské zápasy, lebo hrajú plných 10 minút. To je bohužiaľ chyba systému, ktorý je u nás, že stále sa hrá ten systém dvojzápasov. Takže tam sme už nevládali, lebo čo samozrejme sa zlepšila. V tom využívali rýchle protiútoky, ktoré my sme nejako nevedeli brániť. Aj tu vlastne v útoku potom do plných pick and roll takisto sme nevedeli riešiť. To je vec aj jednak fyzických dispozícií, aj tých skúseností, ktoré vlastne nemajú, lebo sú to vlastne mladší chlapci. Snažil som sa ich namotivovať nejakými 2-3 vetami, vidím, že mi to pomohlo, asi to budem musieť robiť častejšie. Druhý zápas to bolo úplne o niečom inom, tá motivácia bolo vidieť, že je vyššia. Samozrejme, čo som počul pred zápasom, chlapci zo Spišskej od včera mali 2 zápasy v nohách ďalšie, takže bolo vidieť trošku aj únavu, ale samozrejme neznižuje to, že moji chlapci chceli, vyhrali nakoniec. Aj s kadetmi sa stretneme až po novom roku, a to 16. januára, kedy si zmerajú sily s lídrom tabuľky zo Sabinova, ktorý ešte v tejto sezóne neprehral.